Dar života, kto z neho vezme diel, raz si ho musí vrátiť. A ostane mu nie, čo nevedel, ale čo vedel stratiť. Zlomené krídlo, práve zlomené, sú žehnávané Bohom. Budeme vyvolaní po mene a bude nás tam mnoho. Tieto verše básne zazneli v úvode pietného aktu, ktorým sme si 29. októbra na holíckom cintoríne uctili a pripomenuli našich blízkych zosnulých. Ako zaznelo v príhovoroch primátora i pátra Matúša, spomienky, ale aj vďaka a láska k zosnulým nás privádzajú v tento dušičkový čas k hrobom najbližších či známych. Zostáva veľa dôvodov na vďačnosť, zostáva toho veľa, čo dlžíme tým, ktorí nás na večnosť predišli. A tak aj tieto ozdobené hroby, nech tieto zapálené sviece symbolizujú našu vďaku za všetko to, čo nám dali tí, ktorí nás predišli na večnosť. Pamiatku svojich najbližších si spolu s predstaviteľmi mesta i poslancami zastupiteľstva prišli pripomenúť príbuzní nedávno zosnulých. Jozef Poro, Juraj Gavana, Mária Žáková, Jaroslav Doležal, Ľuboš Taraba. Mená týchto piatich zosnulých, ako aj ďalších 94 našich holických spoluobčanov, oživili spomienky na tých, ktorí nás v uplynulých 12 mesiacoch navždy opustili. Ich pamiatku si prítomní na záver uctili spoločnou modlitbou Otče náš a zapálením sviece.